Keď čakyňoky, moje meno je Invisible Pro XXX, ale ja vás vítam ďalšie videa. V dnešnom videu to zase bude video z Minecraftu, pretože jo, proste, bude to video z Minecraftu, no a jo. Ja by som takto hneď na začiatku si chcel zobrať všetky, to som dával ešte vypekať. No, ja si dám vypekať jedlo, asi tak. No, dáme si vypekať určite jedlo. Lebo jedla zas tak veľa, že s ním môžeme plýtvať nemáme, takže jo. No a ja som zistil jednu vec, že tu máme torčku a tu nám toto bude rásť, ale neviem, vidíte, toto tu ešte nevyrastlo, ale toto sú dve, hej, takže myslím si, že by mohli celkom pekne byť oplodené, akože by mali plody, neoplodnené, bože, oplodnené, nič som nepovedal, jasné? Nikto nič nepočul ani nič podobné. Ja som tu videl drevo ešte. Jo, jabko. Nice. Kamo, jabka sa budú mega hodiť, lebo to je tiež spôsob potravy. OK, tak asi to budem musieť zničiť všetko. Aby som zistil, že vlastne koľko tu je dreva. Mne sa zdá, že dáme iba toto jedno drevo. Tak dobré, no tak asi. Asi to tak je. No dobre. Nestačí naťažiť 4 alebo 4 piesky. Ja sa nimi takto vystávam sem. Haló? Prosím vás, mohol by som si vyťažiť to? Ďakujem veľmi pekne. Ok, ľudia, sorry, že to nekomentujem, ale som sústredený kus na hru. Drevo. Dobre, ono padá, ono tam dopadne. Si zo mňa robíš sa... OK. Prosím. Ja toto ešte vyťažím. A tamto... Ja som ho vyťažil. Wow, OK. Tak asi, hej. My máme 4 dreva. OK, no. Piesok si zoberiem. Ajej. OK, ľudia, idem do domu. Idem si odložiť drevo. Drevo ťaží, mám go, Už sa dohorelo? Jo. Výborné. Nice, máme žrádlo. Ale nemáme ho veľa, no. 3 plus... Neviem prečo, ale ja vždycky tak vynechám a to potom staré. Dobre, takže... Čo mi vlastne treba? Jo, vypeka sa mi žradlo. Ja ho budem asi potrebovať to žradlo, lebo máme 2 enderperly. Nám treba ísť do pekla čoskoro, takže musíme nájsť obsidian. Obsidian, jak som to pekne povedal. Ježiš, jedno uhlie. Wow. A tak to jedno uhlie som mohol nechať aj v tej peci, čo? Dá sa aj pekať chleba, nehrá, do riti. Ale viem, čo sa dá vypekať. Jedlo, ktoré nikto nevyužíva ani tak. A neviem, či sa vypeká rýchlo, alebo nie. A čo to je? Správne sú to tieto vysoké blbosti. Ja neviem, ale mohli by mi celkom uľahčiť hru, lebo ja ich celkom rád žerem. Ako nie, že rád ich žerem, ale tak proste, hej, prečo nie? Veď môžem ich zožrieť. Kámo, on ma tu proste bije. Kámo, prestaň ma biť a ja ťa ušetrím. Tak ťa neušetrím. OK. Tak, výborne. Tak cípli. A levely nám ostanú, takže. A tak keep inventory není vlastne ani hack, to je vlastne kus vylepšenie. Určite ma niekto trafí so strojzubcom, o tom nepochybujem. OK, tak. Jo, sugarcane. OK, tie sa budú... Díky, že si ma buslo, kámo. Ale tam sú sugarcane. OK, tak zoberieme sugarcane, budeme pestovať doma aj sugarcane. To mi
Ale musíme si tu naťažiť piesok. OK. A kravy. Šky. OK, chcípni. A tá druhá? Tu je. Ó, kvetinka pekná. Chcípni. Je dole. OK, kávo. Zoberieme si 3 piesky, to nám bude v pohode stačiť. A ideme domov. OK, ľudia, som to musel strihnúť, aby ste vedeli, čo sa stalo. Takže, prišiel som domov, uvaril som si stejky, záhradkou som nič nemanipuloval, dal som nejaké veci do čestky, no a ešte čo som spravil. Už nič, ja som z toho nespravil veľa, fakt akože ja som iba to strihol, lebo som musel. No proste, no, nehekoval som ani nič, proste mi spadla ešte hra aj. Takže bohužiaľ, spadla mi hra. Tak. Treba, prosím, 3 uhlia, alebo, no dobre, tak jedno. No a ja som chcel spraviť to, že si teraz pôjdem po vodu. Nie. Nestalo sa to, čo som sa modlil, nech sa nestane. Nie. Ono sa to fakt stalo. Kamo, ne. To je tá najhoršia hra na svete proste. Ja som mal gebelík. Kde je? Hej, halo. No, musím vykraftiť nový gebelík, kvôli tomu, že debilný Minecraft si krešne. Ach, bože. Štve ma to. Dobre. Tento cvitok dáme sem. OK. Mám tak pre zajímavosť, keby niekto chcel vedieť, kde dám tie bambusy. Au. Tak ich dám tu takto. Proste bude vedro dané. OK, tak to nebude nič, no. Už máš tretie. Tak urobíme si bambus tam, no. A tak to vedro som aj tak... Vedro som prišiel. Tak. Ja si dám vypekať to... Tie blbosti. Ach, ja musím reálne brať ďalšie uhlie. No 5 uhlí to musí stačiť. Dobre. Idem si zasadiť bambusy. Pôjdem si po tej sablinky, čo popadali. A tu nám nádherne odkryli všetky kusky dreva, ktoré nám ostali. Určite? Iba 3? Vážne? Tak, OK, no. 4, 5 saplinkov. Really? To je veľmi málo. Nie, 4 dokonca iba. OK, ľudia, tam už kašli na to. No, máme 5 saplingov, idem to zasadiť. Tak a tak. Takto si to dáme. To u nás bude vyzerať pekne. Nebojte, ja si to chcem ešte vyupgradovať. Túto kejsu. Nie. Tento domček si ešte chceme vyupgradovať. Samozrejme, ja budem ešte vonku vysádzať stromy, aby to bolo také trošku krajšie. A dneska ešte. Budem vysádzať stromy vonku, aby to bolo také krajšie, ako robil Desmond a Zygmunt v multiplayerovým dobrodružství. Takže ja si tu postavím takto veľa stromčekov, aby mi proste tu za krásne celý dom, no vlastne chápete, aby boli okolo celého domu stromy a to bude pekné, uvidíte, ja si potom spravím, no uvidíte proste. Postupom času to všetko spravím a bude. Ďakujem, že si mi to tak nádherne pripravil, pán Minecraft. To sa oveľa pomalšie vypeká, jak som myslel, že sa bude vypekať. Ja už toto dovypekám a skončím video. Nádhera. Tak. Máme seno. Pšenicu máme.
Nice. OK, ja to strihnem, kým sa toto všetko dojpeka. Už sa nám to dopieklo všetko, takže nice. No a ja počkám, kým pec dohorí. Nebudem čakať. Poviem si po tieto tu 3 dokonca iba. Dáme saplingy, no a idem do domu, no a pôjdem asi už ukončiť video, lebo 10 minút si myslím, že je taký ideálny watch time. Takže, OK, ľudia, keď sa vám toto video páčilo, nezabudnite like. A zatiaľ, čus.